Anielské čísla. Čo nám vlastne anielské čísla chcú odovzdať? O čom nám hovoria? Ako to funguje, tie anielské čísla, keď nás anieli upozorňujú? V niektorých mojich videách anielov spomínam. Na mojich seminároch ich rozoberáme. Anielské čísla nám ukazujú cestu. Ale povieš si, ako nám ukazujú cestu? Čo je tým vnútorným pohnutkom tých anielov, aby nám dali konkrétnu vec, aby sme ju my vôbec pochopili. Lebo veľmi často sa stáva, že pozeráme na hodiny, je 11:11, alebo je 12:12, alebo sú rovnaké tie čísla, vidíme ešpezetky 333. Veľmi často sa mi to stávalo v minulosti, niekoľko rokov dozadu. A stále som uvažovala nad tým, ako to funguje. Ako mi ten anjel môj strážny odovzdáva tú informáciu. Keď som písala svoju druhú knihu o energetických upíroch, duchovných sprievodcoch, o tom, ako funguje tento svet, aké energie prichádzajú na Zem, s čím sa so všetkým máme stretnúť, ako sa vysporiadať napríklad aj s nejakými nepríjemnými situáciami v živote a s energiami cudzích ľudí, tak som si uvedomila, že mesiace predtým, ako som začala písať, sa mi objavovali 4 jednotky. Bolo to veľmi zvláštne, pretože väčšinou som pozerala na hodinky, keď bolo 11:11, alebo som sa niekde prechádzala vonku a pozerala som sa na číslo domu a vidím tam 11:11, až ma to zarážalo. Nakoniec sa stávali aj také veci, že som zapla rádio a tam začali rozprávať o nejakej konkrétnej knihe v úvodzovkách. A v tom som si uvedomila, aha, tak anjeli strážni mi ukazujú, že táto cesta je správna, toto mám robiť, ale konečne mám urobiť ďalšie kroky vo svojom živote, ktoré ja v tej chvíli nerobím. Veľmi často sa stáva, že sa ukazovali potom trojky, aj mojim klientom, trojky, sedmičky, to sú také nádherné čísla, ktoré máme radi, ale pre každého to znamená niečo iné. Ja som si sadla po tejto skúsenosti a spísala som si trojčíslia 000, 111, 222, 333 a tak ďalej až po 999. Vynechala som samozrejme štvorčíslia, lebo ich bolo veľmi veľa. Mám niektoré špecifikované, ktoré som rokmi pochopila, ale zadala som si presne, čo to pre mňa bude znamenať. Uľahčila som tým proces pre anielov, ktorí mi odovzdávali informáciu, že čo to vlastne má znamenať. Takže objavilo sa číslo 111, pre mňa to znamenalo, ideš správnym smerom, tak ako 4 jednotky, len sa ponáhľaj a urob tie kroky, nezaspí na vavrínoch, ako hovorievali možno aj vám niektorým naše staré mamy. 222 pre mňa bola dualita. Venuj sa partnerovi, zabudáš na neho, alebo choď niekam von s partnerom, s kamarátom, s priateľom. Toto som si ja zadelila. 333. Tvoje dieťa, tvoj rodič, tvoja rodina ťa potrebuje a tak ďalej. Až po 999 som si napísala, čo to pre mňa znamená. Áno, viete si nájsť aj na internete anielské čísla, zadáte tam číslo, ktoré sa vám stále opakuje a viete si prečítať, čo to znamená. Ale nebude to úplne také šité na mieru práve pre vás. Takže vy si môžete pomôcť s anielskými číslami, ktoré sa vám zobrazujú aj takýmto spôsobom. Je to úplne úžasné. Niekedy mi klienti hovoria, ja vstávam o 4:00, o 5:00 a stále rovnaký čas. Zadefinuj si toto číslo, uvedom si, čo ťa napadne pri ňom, na čo myslíš, keď sa to číslo objaví. Možno práve to je to, čo ti tvoji anjeli strážni, tvoji ochrancovia chcú odovzdať a takýmto jednoduchým spôsobom s nimi môžeš začať komunikovať. A potom, keď sa to objaví, tak si povieš, áno, anjel strážny môj, ja presne viem, čo tým ty myslíš. Môžeš mi dávať ďalšie znamenia, ďakujem ti krásne, poďakuješ sa z plného srdiečka a uvidíš, že tie veci, ktoré si povedala alebo povedal, budú diať. Mám jedného klienta, ktorý si zadefinoval pod sedmičky, keď sa mu objavujú 777 kdekoľvek, alebo aj 4 sedmičky, keď sa mu objavia, že má kúpiť nové auto.
Samozrejme, pracuje v tejto oblasti, kupuje, predáva auta, zarába si s tým, ale veľmi mu to pomohlo, že keď sa mu to objavilo, tak vedel, že v ten deň niečo dobre kúpi alebo si niečo dobre vymyslí. Mám ďalšiu klientku, ktorá si zadefinovala na úžasný predaj trojky. Má obchod v centre, venuje sa mu a potrebuje zvýšiť svoje predaje, ale nie, že by ich vykúkala. Jednoducho objavili sa jej 333 a v ten deň mala úžasnú tržbu. Takže vedela, že toto je spôsob anielov, ako jej odovzdávajú informáciu. A takto je kopec vecí. Mám napríklad pod 3 šestkami, čo sa zdajú byť satanistické čísla, ale ja som si tam dala pravý taký opak, niečo pozitívne, uzdravenie. Ak kdekoľvek sa mi objavia 3 šestky a ja mám nejaký zdravotný problém, či už výroza, či už bolesť, či už preťaženie, lebo človek toho má hodne, či už svalovica, tak viem, že je informácia, všetko je v poriadku, máš tam uzdravenie. Takýmto štýlom si vy môžete krásne začať spracovávať anielov a oni presne budú vedieť, kedy čo vám ukážu, kedy príde nejaký aha moment a kedy to bude úplne perfektné. Verím, že so svojimi anielmi budete komunikovať, že sa vám to podarí. A ak náhodou nie, tak sú na to webové stránky, kde si môžete pozrieť, že čo to konkrétne znamená. Alebo sa môžeš prihlásiť do mojich nejakých seminárov o anieloch a môžeme to spolu rozoberať a ísť úplne do hĺbky. Krásny deň ti prajem.